až teraz sa pokúsilo. Krížnu prihrávku na Mráza, je to gól, Zvolen vyhráva v Banskej Bystrici v 6. minúte 1-0. A nádherne trafený puk. Keď som chcel povedať, že to je na strelu z prvej dosť ďaleko, tie drahé strely stále ešte Jano Brejčák, ale myslím si, že sa toho puku vôbec nedotkol a skôr clonil svojmu vlastnému brankárovi bezkorovanému. McPherson 2-0. Krížna strela k opačnej žrtke. Zvolen vedie v Banskej Bystrici už o 2 góly. Videli sme podobné situácie pred prvým gólom. Bystrica v tlaku, výborné šance. Teraz pár strieľaní zase dobrých z domácej strany. Jeden protiútok, zlé pokrytie protihráča. Je tu aj Patrik Lamper. Na jedného pekná príležitosť. A je to gól Linárovi, 1-2. Tak samo Linárovič, ktorý strieľa 16. minúte, využil ten rýchly prechod Banskej Bystrice do útočného pásma, z ničoho nič, 2-1 a výborné zakončenie. Áno, podobne ako na opačnej strane. Lamperová zadovka, príležitosť, je to gól! Tomáš Hrnka, vyrovnané 2-2. Tomekovi prepadol ten puk, na ktorý si siahol, ale už jeho cestu do siete nejakým spôsobom neprerušil. Áno, treba povedať, že Hrnka to spravil pekne, aj keď bol tiesený, ale čiernu robotu tam urobil zase Patrik Lamper, tuto môžeme vidieť, neunavný bojovník. Zapojil do hry, prešiel cez Švárneho, Švárny v ataku a vrovu to získa pred očami hlavného rozhodcu konca a bude sa vyučovať. Sekundu pred skončením trestu pre Ivana Švárneho Tomáš Tomek kapituluje. Jordan Southorn, najproduktívnejší hráč Banskej Bystrice, strieľa už svoj 12. gól v sezóne. Strieľali Banskej Bystrice gól a tu je aj výmena medzi Hrnkom a Trotrom. Nekompromisne Tomáš Hrnka. Tomáš Hrnka strieľal gól a teší sa aj z jednoznačného víťazstva v pestnom súboji. Gábor. Southorn. Jeho naznačená strela, ešte sa rozhodol pre prihrávku a omena, je to gól. Banská Bystrica vyhráva 4-2. Ale znova fantastický Jordan Southorn. No ale musím povedať, že ma mimoriadne prekvapil, lebo takto, ako on zarozmýšľal, ako dal hlavu hore. Brankár vyšiel trochu proti nemu. Obyčajne takýchto situáciách vždy strieľa. Teraz to bola nádherná prihrávka do prázdnej brány. Gábor, pekná prihrávka do druhej vlny. Je tam súboj. Opäť pestný Cardwella s Marcinekom. Marcinek a Cardwell, tentoraz má Marcinek na vrchu, už Cardwella vyzliekol a Marcinek pestný súboj vyhral, takže zatiaľ 1-1, čo sa týka takýchto pasovačiek. Tak samozrejme, Marcinek si toto neodpustí, aby to dal ako odvetu s rovnakými gestami ako predtým banskobystrický hráč.